Moje oči. A inak, videli ste, že máme dneska 24 stupňov? Poď. Už aj chvíľa. Človek chce ísť na dovolenku. Ukážem ti to ešte, Chorvátska. Čo? Do piči skurvené, už si kúp svoj krém, už ma to nebaví. Dobre, musí kúpiť, sorry. Strážko, nemáš krém? Tak ma nezjeme zas. Ne, Kubo má. On má stále trojku za sebou, vieš, on je. Kuko! Dávaj krém. Ja to môžem jebať, do piči. Tak vytrhne tie piči ovládať z ruky, more nebudem ma vyjebať. Rozjebem chrba a zlomím kolena. Zima ako kote. Ahoj. Láska. Náhodou ovládačku od klímy nevidela si. Ako má pravdu, keby ten jeden stupeň hore-dole, vieš, že... Nechcem prejsť na môj dovolenke. 16 stupňov nie je veľa, ja som si myslel, že sú 3, vieš. Boli sme hlúpi, ako. Buďte radi do piče, že mám dobrú náladu. Ale jasne, však chceš pečivo alebo niečo, čaj, Pampony. penis. Sorry, je kokot. Možno nepúšťajú už tie francúzske pičoviny. Ne, maďarské budem počúvať. Hladná som, poďme jesť. Jesť, však už poďme na pláž. More 3 hodiny sa pripravujeme. Nechýba nám dačo? Pičovina, máme všetko. Čo by nám chýbalo? Poď ďalej. Poďte do vody, ne? Nejdem do tej vody, že je extrémna zima. Na to sme tu prišli, ne? Kde by sme v 12 stupňoch sedeli. A nachladení z klímy. Víš, chlapci, však aspoň si vypíme.